máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Mechanochémia, to je odbor, ktorému sa venuje náš dnešný hosť, ktorého sme oslovili aj v súvislosti s tým, že v rámci odovzdávania tohtoročných ESET Science Award získal ocenenie výnimočná osobnosť vedy do 35 rokov. No a tým hosťom je Matej Baláš z Ústavu geotechniky Slovenskej akadémie vied, s ktorým sa na diaľku spájame do Košíc. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Čo hovoríte na to ocenenie? Tak je to pre mňa obrovská česť naozaj prebrať si ocenenie z rúk komisie, ktorej šéfuje nositeľ Nobelovej ceny, je asi sen každého mladého, ale aj si myslím vedcov vo všeobecnosti. Takže považujem to za vrchol svojej mladej vedeckej kariéry. No a stihol som to práve na čas, lebo mám 35, čiže už budúci rok by som sa nemal prihlásiť. Áno, už budete starý budúci rok. Dá sa to tak povedať. Ale toto nie je vaše prvé ocenenie. Vy ste už nejaké aj predtým nazbierali. Myslím, že Forbes vás zaradil do 30 do 30. Potom vedec z roka ste získali mladý vedecký pracovník. SAV vám dala cenu za popularizáciu a tak ďalej. Áno, niečo sa podarilo počas tej kariéry mladého vedca. Myslím si, že je to hlavne tým mojim zanietením pre tú prácu aj tomu času, ktorý tomu venujem, tak je to také, by som povedal, zaslúžené ocenenie a veľmi ma to motivuje do ďalšej práce. No a tou ďalšou vašou prácou, respektíve aj súčasnou vašou prácou, je mechanochémia. Vysvetlite nám, že čo to je? Tak mechanochémia už vo svojom názve skrýva, že to bude nejaká kombinácia niečoho mechanického a chémie. Takže keď si predstavíme klasickú chémiu, kde sa používajú sklené banky, rozpúšťadlá, zahrievanie zvonku a tak ďalej, tak u nás toto odpadá a my používame mechanickú silu, ktorú dodávame pomocou mletia a väčšinou sa teda zaoberáme práškami. Čiže také sofistikovanejšie vysvetlenie je, že keď máme nejakú chemickú reakciu, tak my vlastne ho vieme uskutočniť priamo v tuhej fáze s tým, že vlastne tú energiu dodávame mletím a zreaguje nám to bez týchto vecí, ktoré používajú tí tradiční chemici. Ja, to sa odohráva na sucho potom všetko, dá sa povedať, nie? Keď mlynček je asi váš hlavný pracovný nástroj. Väčšinou na sucho, ale sú dve také roviny, kedy sa pracuje aj s, či už s maličkým množstvom rozpúšťadiel, alebo dá sa mlieť aj za mokra, čiže normálne to vyzerá ako taká suspenzia. A tie také reakcie, kde sa kvapne iba pár kvapiek toho rozpúšťadla, tak to je vynikajúca vec pre organickú mechanochémiu, kde sa zistilo, že fakt to má dramatický účinok, ak tam teda prikvapkáme dve, tri kvapky nejakého etylacetátu alebo niečoho takéhoto, tak tá reakcia potom beží oveľa lepšia, ako by bežala v prípade reagovania tých práškov na sucho. No a celkovo mechanochémia je taká už staršia oblasť, nevie sa teda o tom veľa myslieť na verejnosti, ale aj vo všeobecnosti to vzniklo ako na spracovanie surovín. A ako keby z bane napríklad, keď sa niečo vyťaží, tak samozrejme, ak to chceme ďalej spracovať, tak musíme najprv tie obrovské kamene rozbiť na menšie. Čiže to je taká ako veľmi primitívna aplikácia zo začiatku. No a potom neskôr vznikli aj technológie ako mechanochemické lúhovanie. Napríklad to sme mali tuto na východnom Slovensku v Rudňanoch, kde počas mletia sa priamo aj vlastne tam sa nalial roztok toho luhovacieho činidla, čiže nejakého, vtedy sa jednalo o tetraedrit, to je taký minerál, ktorý obsahuje antimón. No a na to, aby sa ten antimón z toho dostal, tak to bolo veľmi prospešné
využívať kombináciu mletia aj vlastne prítomnosti teda tej kvapaliny v tom mline. Takže nemusí to byť vždy nutne iba suchý proces. Mm-hmm. Presne, na to som sa chcel spýtať, že veľmi, veľmi sa o tom nehovorí, ale keď sa tak človek nad tým zamyslí, tak ono vlastne už starí alchymisti používali mažiare. To bolo tiež jeden, to tiež v podstate forma mletia, alebo ako by som to nazval. Presne tak. Tá mechanochémia aj ja, čo som napísal monografiu v roku 2021, tak mám tam takú kapitolku venovanú histórii a začínam už v dobe kamenej s takou schémou, lebo vlastne aj výroba ohňa pomocou toho trenia je tiež taký efekt mechanochemický ako keby, pretože trenie ako také je jeden z efektov, ktoré počas mletia nastávajú. No a áno, presne ako hovoríte, aj alchymisti, dokonca také meno, že Agricola sa spomína v tých historických textoch. A potom aj ďalší taký, by som povedal, prvotní výskumníci, ktorí tieto procesy skúmali, ale nikdy to nebolo také, by som povedal, vyslovene zamerané na tú mechanochémiu. Bolo to len niečo, čo skúmali ako taký vedľajší projekt. A vyslovene taký systematický výskum začal až v minulom storočí, niekedy po vojne zhruba. Mm-hmm. No, my sa vrátime k tej mechanochémii a k tomu, čo robíte konkrétne, ale mňa by ste teraz zaujímali vy konkrétne, ako ste sa vy dostali nielen k mechanochémii, ale k vede ako takej. No tak ja som to mal v rodine. Môj otec, dosť často ho spomínam pri vyjadreniach, je to pre mňa vzor. A mal som ho doma od malička, samozrejme, takže som videl, ako to funguje. Máme veľmi dobrý vzťah doteraz a veľmi sa mi páčilo, ako vie skĺbiť ten rodinný život aj s tým pracovným, že vidí svet, ale zároveň nie je proste dlho nejak, že proste je doma, keď sme potrebovali a boli nejaké ťažšie situácie, takže od neho vietor fúka, no a samozrejme aj v škole, potom na strednej škole tá chémia, ktorú sme mali na gymnáziu Trebišovská 12 v Košiciach, kde som študoval, tak tam sme mali výbornú pani profesorku, ktorá keby naštartovala vo mne ten plameň pre tú chémiu všeobecne. Čiže to sú chemické začiatky, no a môžem teda prejsť ku mechanochémii. Ja by som ešte k tým začiatkom sa vrátil, lebo ja som čítal, že vy ste vraj chceli pôvodne byť športový komentátor. To no, nejde nejak dokopy s tou mechanochémiou. Áno. Deti chcú byť všetko možné. Ja som typ, ktorý som sa vedel zapaliť prakticky pre všetko, že niečo nám v škole povedali, alebo som sa niečím inšpiroval a už som sa začal v tom hrabať, že ako to funguje a tak ďalej. No a ten športový komentátor, tak ja mám rád šport, aj ho rád robím, no a plus, keď som sledoval tie športové prenosy, tak tiež sa mi to páčilo, ako tí komentátori naši to komentovali a aj sám som rád hral nejaké športové hry na počítači, no a pritom som si to buď nejako ja komentoval, alebo s kamarátmi, keď sme mali nejakú Xbox party, sme to volali, tak na to, keď som ja nehral, tak som im komentoval ten zápas. Takže sa mi to páčilo, ale potom som si zvážil také efekty, proste, že asi by som bol veľa preč od rodiny a plus, ako moji rodičia už trošku sú starší, tak som vedel, že pravdepodobne budú potrebovať moju pomoc neskôr. Takže preto som si zvolil následne tú vedeckú cestu. Ale ten šport vám do istej miery zostal. Ja som totiž s takým prekvapením zistil, že vy ste stále v oficiálnom tenisovom rebríčku, to je Slovenská tenisová asociácia, STA. Slovenský tenisový zväz. Zväz, áno, áno. Normálne, že ste aktívny tenista. Áno, je to tak. Otec ma naučil základy ešte ako 5-6 ročného, ale nikdy som to nemal ako tú hlavnú líniu. Vždy som mal len nejaký taký skupinový tréning. Dneska je to už nepredstaviteľné. Všetci tí hráči, ktorí sú na tej super úrovni, ale aj na tej, s ktorými sa stretávam dnes ako na kurtoch, tak všetci majú súkromné tréningy väčšinou. No a potom tie výsledky tenisové moje nikdy neboli nejaké excelentné. Dokonca by som povedal, že do takých 18 rokov som ani nebol nejaký taký extra súťaživý, že aj keď som prehral, tak
nevadí. Mama tam sa skrývala potom za plotom, keďže ako to hráš, ale mne to bolo v podstate jedno, hlavne, že som sa hýbal. No, ale potom už keď som sa trošku zostarol, tak už proste aj nejak som začal viacej o tom špekulovať aj z nejakého taktického hľadiska a tak. A už tá moja generácia, ako keby veľa hráčov potom ďalej nehrá, väčšinou z rôznych dôvodov, ale pokiaľ v tom tenise neostanú ako tréneri, tak väčšinou sa vytratia. No a ja, keďže som to neprehnal v tých mladých rokoch, tak stále som mal tú energiu ako hrávať ďalej. Tak v Lani ste, pokiaľ viem, ešte boli v prvej stovke toho rebríčka. Áno, aj tento rok sa mi to skoro podarilo, ale bohužiaľ tam mi nevyšiel nejaký turnaj. Ale vo všeobecnosti väčšinou z tých, čo už som mužom vlastne v mužskej kategórii, tak vo väčšine prípadov sa mi tam podarilo dostať do tej prvej stovky. Takže sa veľmi teším a trénujem s mladšími chlapcami. Raz do týždňa máme taký skupinový tréning a potom ešte jednu štvorhru s takými staršími pánmi z nášho klubu. No a to je vlastne celá moja príprava, čiže ja keď prídem na turnaj, kde mám hrať trojhodinový zápas, tak potom nemôžem mať ani od seba nejaké prehnané očakávania, ale napriek tomu si myslím, že je to celkom slušné. No, trošku sme odbočili od tej chémie a mechanochémie, vrátime sa naspäť. Vy ste povedali jednu zaujímavú vec, že na strednej škole ste mali, na gymnáziu ste mali profesorku, ktorá vás dokázala nadchnúť práve pre chémiu. Nemáte pocit, že nám takíto profesori nejak v ostatnej dobe chýbajú? Lebo aj chémia patrí medzi tie predmety, ktoré sú pre bežných žiakov strašiakom. Ale keď je správny vyučujúci, správny profesor, tak presne dokáže toto, čo dokázala vo vašom prípade, že človeka nadchnúť a pochopí ten človek, že má to svoje čaro. Myslím si, že takí pedagógovia určite sú. Neviem hodnotiť, aké je ich množstvo, ale nemám ani prístup teda ku, že čo sa robí na gymnáziách a tak ďalej. Ale možno to je z časti aj tým, že je už iná doba, tá mládež je viac odchovaná na tej elektronike a na sociálnych sieťach a tak ďalej. Čiže možno toto je také mínus, že vtedy človek sa asi viac zameriaval na to štúdium a tak, ale myslím si, že ľudí na Slovensku máme stále šikovných aj v tých pedagogických sférach a robia, čo sa dá. Len keď máte nejaký, povedzme, materiál, ktorý nie je až taký vhodný, tak je to ťažké. Tak ho treba chemicky spracovať, presne ako hovoríte. No, chémia je jedna vec, mechanochémia je už taká dosť špeciálna odnož tej chémie. K nej ste sa ako dostali? Tak opäť tradičný zdroj, môj otec. Potom som počúval od malička tiež, že mletie a tak ďalej, tiež mi to nedávalo vtedy veľký zmysel, že hlavne keď som už začal aj študovať, teda, alebo sa viac zaujímať o chémiu, tak nejak mi tam to mletie nepasovalo, že veď chémia, veď to sú roztoky a banky a tak ďalej. No, počas univerzitného štúdia tiež na univerzite sa nehovorilo nič o mechanochémii. Akurát jednu takú exkurziu sme mali z predmetu, ktorý sa volá chémia tuhej fázy, čiže to súvisí s mechanochémiou. Ale to bolo všetko. No a potom, keď som skončil univerzitu, tak prišlo také obdobie, že som sa mal rozhodnúť, že vedel som, že chcem ísť na doktorandské štúdium a mal som teda ponuku aj na UPJŠ-ke. Ja som končil organickú chémiu a venoval som sa pri takej klasickej organickej chémii s cieľom pripraviť protirakovinové látky, ktoré sa nachádzajú aj v rastlinách, čiže taká simulácia tej prírodnej chémie. No a následne boli testované v spolupráci s lekárskou fakultou na tú antiproliferatívnu aktivitu. No a v tejto oblasti by som mohol pokračovať aj na doktorandské štúdium, ale potom teda tá mechanochémia, ako som to počúval aj od otca, tak mi to prišlo, že je to perspektívny smer a plus teda tá vaječná škrupinka vtedy tak zarezonovala a to je také dobré prepojenie trošku aj medzi tým svetom tej organickej chémie a mechanochémie. No a plus ako tá perspektíva do budúcnosti, na tej sávke tam boli tie šance väčšie, že by som mohol ostať zamestnaný, zatiaľ čo
V prípade univerzít je to zložitejšie, takže aj to záleží. Spomenuli ste presne to, na čo som sa chcel spýtať, že úplne na počiatku bola vaječná škorupinka. S tým ste začali experimentovať alebo skúmať. Prečo? Tak ja si dovolím len taký žartík, že vždy je taká sranda, že čo bolo skôr, že či vajce alebo sliepočka, takže keď už máme škorupinku, tak vlastne máme vyriešený ten problém. Tak ja som to začal skúmať, mal som teda zadanie témy dizertačnej práce a práve teda efekt toho mletia nášho. Ešte aby som to uviedol na pravú mieru, mechanochémia je vlastne vedná disciplína, ktorá využíva nástroje mletia, čiže takto sa to dá zamieňať vzájomne. Čiže ako mojim cieľom bolo zistiť, ako to mletie ovplyvní vlastnosti tej vaječnej škrupinky, či už je to tzv. Fyzikálno-chemické vlastnosti, to znamená špecifický povrch, veľkosť častíc, či sa tam vytvoria nejaké nanočastice. Zároveň v tej vaječnej škrupinke tam je teda hlavná zložka uhličitan vápenatý vo forme kalcitu a existuje druhá kryštálová forma aragonit. No a my sme zistili, že mletím vieme premeniť tú jednu formu na druhú, čo je také celkom špecifický proces. No ale to bolo ako keby taká charakterizácia, že čo robí mletie s tou škrupinkou. Že vám skáčem do reči, spomenuli ste aragonit. To je to, čo je v aragonitovej, ochtinskej aragonitovej jaskyni, to, čo tam rastie? Áno. Čiže presne. Taký materiál sa nachádza vo vaječnej škrupinke. No, na začiatku nie. Ale dokážete ho vyrobiť, tak. Áno, len nevieme vyrobiť také pekné kryštály, ale je to prášok, lebo to mletie samozrejme neumožňuje taký pekný rast kryštáliku. No a následne tú mletú škrupinku sme skúšali využiť na rôzne veci. Opäť sme sa inšpirovali z literatúry. Jedna vec bola čistenie odpadových vôd. Konkrétne sme sa zamerali na roztoky kadmia. Čiže sme si urobili zásobný roztok kadmia a do toho sme dali tú vaječnú škrupinku pomletu rôzne dlho. No a skúmali sme, že koľko toho kadmia sa zachytí na tej škrupinke. No a zistili sme, že už mletie v rozsahu 3 minút zvyšuje tú schopnosť zachytávania 5-násobne zhruba. A následne, keď sme to mleli dlhšie, keď sa nám tam ten aragonit začal objavovať, tak vtedy tá schopnosť išla rapidne hore. Čiže nakoniec sme skončili s nejakým 100-násobným zlepšením týchto vlastností. Čiže to bol jeden z tých smerov. Ďalší bol odstraňovanie chlóru z PVC odpadov. Tam je environmentálny problém, že vďaka tomu chlóru, ktorý sa nachádza v PVC, tak nie je možné tie odpady normálne spaľovať, lebo sa uvoľňujú toxické splodiny, ako napríklad dioxíny, ktoré môžu spôsobiť otravu. Čiže keby sme ten chlór nejakým spôsobom dokázali naviazať, napríklad na vápnik zo škrupinky, tak odstraníme ten najväčší problém. No a práve to bolo našim cieľom. A v tomto prípade sme to realizovali aj s reálnym okenným parapetom, ktorý sme rozomleli na drobný prašok a ten sme mleli spolu s vaječnou škrupinkou. No a výsledok bol, že naozaj sme dostali chlorid vápenatý, čo je zlučenina, ktorá je bežne dostupná a má celkom dobré využitie napríklad na sušenie. No a ten zvyšok organický už nepredstavoval takú environmentálnu zaťaž. Takže to bola druhá vec. No a ešte spomeniem vaječnú membránu. Keď si predstavíte škrupinku, tak zo spodu je taká papierová blanka. To je organický materiál, vláknitý. On má tiež viacero vrstiev. To ma inak veľmi fascinuje, že ako je možné, že v tom takom, tej takej malej vaječnej škrupinke, čo každý len tak odhadzuje, tak je tam ešte toľko vrstiev a celé je to také ako prešpecifikované, že tá príroda je naozaj ako geniálna v tomto. No a v tej vaječnej membráne, tak tam sa nachádza síra, lebo tá vaječná membrána je tvorená aminokyselinami, keďže je to organický proteínový materiál. No a sú tam zhruba 3% tej síry. No a našim cieľom bolo túto síru využiť na reakciu s nejakým kovom. Konkrétne sme
realizovali reakciu s octanom olovnatým, čiže to bol ako zdroj olova a tá vaječná membrána bola ako zdroj síry. No a výsledok bol, že sa nám podarilo spojiť tieto dva prvky a vznikol sulfid olovnatý, ktorý je polovodič a má veľmi širokospektrálne využitie napríklad do solárnych panelov alebo v ďalších takých aplikáciách, ako je konverzia energie napríklad. Takže naozaj tá škrupinka má veľmi širokospektrálne využitia a v našej práci teda sme ukázali hlavne tieto tri smery počas doktorandského štúdia. Čiže tá vaječná škrupinka by mohol byť veľmi užitočný materiál, my to vyhadzujeme do odpadu. Presne tak. Ja som, ako sa hovorí, stará láska nehrdzavie, aj keď ešte nie som až taký starý, ale celý čas, aj keď som ukončil to doktorandské štúdium, tak stále ma zaujíma. A stále nachádzam aj v literatúre vidieť, že teda ten trend tam je, využiť tento materiál. A ja stále pokračujem v tom výskume v tejto oblasti, čiže je to veľmi perspektívne podľa mňa. Tam ste hovorili, že veľmi užitočné by mohli byť vaječné škrupinky trebárs pri spracovaní toho odpadu z PVC. A vôbec mechanochémia ako taká by mohla byť veľmi užitočná pri spracovaní odpadu. Vy ste dali dokonca dokopy takú velikánsku monografiu, kde bolo vyše 1000 štúdií z celého sveta, ktoré sa venujú práve takémuto výskumu využitiu mechanochémie na spracovanie odpadu. To znamená, že tie možnosti tu sú velikánske, široké, obrovské. Presne tak. Toto je jedna oblasť, to spracovanie odpadov, o tom ešte môžem trošku viac porozprávať, ale najprv chcem povedať, že naozaj aj ten západný svet objavil ten potenciál mechanochémie možno nejakých 15-20 rokov dozadu. Predtým to bolo skôr také, by som povedal, technickejšie riešené veci a možno tuto na v tom východnom bloku, keď to môžem tak povedať, tak to bolo také ako známejšia tá metodológia. No a teraz fakt sa objavujú stále nové a nové smery, ako sa to dá využívať. A teda ten západný svet to naozaj využíva ako cestu prípravy nových materiálov, najmä teda v organickej chémii, kde je možné naozaj dostať produkty, ktoré normálnou chémiou dostať neviete. No a teraz pár slov ku tomu spracovaniu odpadov. Tak ja, keďže som sa venoval tej vaječnej škrupinke, tak som si povedal, že by bolo celkom zaujímavé urobiť taký komplexný obraz, že ako to vyzerá so spracovaním aj iných druhov odpadov. No a to bola teda štvorročná práca. Od roku 2017 som na tom začal pracovať. No a systematicky som porozdeľoval v tej monografii podľa typu odpadov jednotlivé kapitoly. A väčšinou je to o tom, že teda ten odpad ako taký sa pomelie. Môže to byť iba čisto samotný odpad, alebo sa tam niečo k tomu prída. No a buď tam dojde k nejakej chemickej reakcii, premení sa to na niečo užitočnejšie, alebo vyslovene potom ten materiál sa používa či už do nejakých kompozitných materiálov ako náhrada niečoho, čo je drahšie. Takže je to veľmi širokospektrálne a naozaj najviac tých prác, ktorých som našiel, bolo na tému biomasy. Čiže keď tam máme tie všelijaké rýžové lúbky a nejaké kukuričné, ten zvyšok, čo ostáva teda po kukurici, tak toto sa dá spracovať či už v nejakej forme na nejaké kompozitné materiály, alebo aj rozkladať na cukry a následne z toho vytvárať napríklad bioalkohol alebo takéto niečo. A tomuto veľmi napomáha tá mechanochémia tým letím, že rozrušuje tie štruktúry tej celulózy a tak ďalej. Využívajú sa tieto postupy aj v praxi, alebo mohli by sa využívať ešte viac? Lebo teda, ako som hovoril, tých štúdií bolo vyše 1000, ktoré sa zaoberali presne týmto, že spracovanie odpadu pomocou mechanochémie. Čiže tie možnosti sú, len ja mám pocit, že som o tom doteraz nič nepočul. Áno, určite sa využívajú. Sám mám skúsenosť s nejakými spoluprácami s firmami. Môžem spomenúť spoluprácu s japonskou firmou, ktorá vyrába sulfid cínaty ako jednu z viacerých zložiek do brzdového obloženia, do aut. No a práve používajú túto mechanochemickú technológiu, ktorú ako prvú objavili
ako naša výskumná skupina sme to objavili, teda ešte otec, ja som vtedy ešte nebol na ústave. No a to ich inšpirovalo a následne si potom kúpili taký veľký mlyn a už s tým pracujú. Ale to je len jeden z príkladov. Aj počas tej práce na tej monografii, tak tam som narazil na veľa štúdií, kde bolo aj také porovnanie ako keby tých ekonomických nákladov na spracovanie odpadu klasickou cestou a mechanochemickou cestou. A nehovorím, že vždy, ale veľmi často to vyšlo v prospech tej mechanochemie. Takže určite existuje veľa firiem, ktoré to mletie využívajú. Aj sám som navštívil viackrát firmy, kde buď majú mlyn, alebo som bol aj v tých firmách, kde sa tieto mlyny vyrábajú a naozaj to sú obrovské výrobné haly, čiže určite by to nevyrábali, keby nemali odbyt. Ja poznám teda ten akademický svet a už aj tam, vzhľadom na ten vysoký počet, ako ste spomínal, tak je jasné, že je to zaujímavé, ale okrem toho existuje ten industriálny svet, kde je to chránené a človek tam nevidí, ale som si 100% istý, že sa toho veľkom využíva. Spomínali ste spoluprácu s Japonskom, čiže zahraničná spolupráca. Mňa zaujalo, že vy konkrétne spolupracujete s Kazachstanom. Ako? Tak to je také špecifikum. Si myslím, že asi nie veľa výskumníkov má práve takú významnú spoluprácu s touto krajinou. Celé to začalo tak, že v Kazachstane, ak majú doktorantské štúdium, tak je potrebné, aby mali okrem školiteľa toho domáceho a aj zahraničného školiteľa. No a v Kazachstane, teda na Al-Farabi, Kazakh National University v Almaty, je teda oddelenie, takej, som povedal, klasické chemické oddelenie, kde ale začal pracovať jeden pán profesor z Ruska, ktorý je z tej klasickej mechanochemickej školy, ako som spomínal, že vlastne všetko to začalo niekde tam. No a on poznal aj môjho otca, aj mňa a nejak tak to začalo, že pri jednom doktorandovi povedal, že teda by bolo vhodné, ak by tým zahraničným školiteľom bol niekto z našej skupiny. No a tak som sa v roku 2018 prvýkrát stal ako školiteľom jedného doktoranda. No a tá spolupráca do dnešného dňa naozaj nabrala veľmi veľké rozmery. V súčasnosti už som ako keby odškolil teda troch doktorandov a ďalších dvoch mám. Tam je potom aj to, že tí študenti musia prísť do laboratória toho zahraničného školiteľa na nejaké 3 mesiace počas celého doktorandského štúdia, takže už sa tu ich prestriedalo teda dosť. No a plus ja som bol už 5 krát tam v tom Kazachstane, raz som tam bol ako vyslovene pozvaný prednášateľ na mechanochémiu, čo je také trošku smiešne, že vlastne moje prvé skúsenosti s nejakým prednášaním pre študentov boli v Kazachstane, v krajine, ktorá je 5000 km stade. No a v súčasnosti máme už aj spoločné projekty. Oni majú tiež také klasické vedecké agentúry, ako sú aj u nás na Slovensku, ale mám dojem, že tam tá podpora vedy je vyššia. Aj podporujú tých výskumníkov ako keby zo západu. To robíme aj my, ale mám dojem, že tam je to ešte na vyššej úrovni. Takže takto som sa tam dostal. No a teraz máme rôzne projekty. Všade figuruje mechanochémia, samozrejme. A práve ako som spomínal, tú biomasu, niečo s tým riešime. Aj so škrupinkami, aj tie kovové chalkogenidy, to sa ešte budeme baviť trošku neskôr. No a môj hlavný príspevok je v tom, že ja som tým všetkým doktorandom, ktorí teda už úspešne ukončili to štúdium, veľmi pomohol s písaním vedeckých publikácií, teda každý z nich má aspoň jednu takú v takom dobrom odbornom časopise a tie skúsenosti, ktoré ja som nabral za tie roky, tak oni nemali, čiže to im veľmi dobre padlo, že niekto sa proste tomu naozaj rozumel a vedel im poradiť, ako tú publikáciu, ako zmeniť nejaké veci, alebo ako to zorganizovať, že by to bolo fajn, lebo oni sú veľmi pracovití a naozaj tá spolupráca nie je to, že niekto hádže hrách na stenu, ale vidíte, že oni naozaj tie poznatky ako keby ich žerú, že počúvajú pozorne a potom akože to vedia ďalej použiť.
Takže to ma veľmi teší a oni sú, aj ten národ je veľmi taký vrúcný, otvorený a naozaj, keď som tam už išiel nejaký štvrtý alebo piatý krát, tak už to bolo ako pre mňa ako keby druhý domov. Pekne, pekne. Viem, že spolupracujete aj s manželkou, alebo spolupracovali ste aj s manželkou, robili ste tiež s využitím mechanochémie bionanokompozity, pri ktorých ste využívali rôzne také bežné, ale aj menej bežné rastliny. O čo išlo? No tak s manželkou, áno, tá spolupráca, vlastne celá tá o tých strieborných nanočasticiach, tejto téme som sa začal venovať vďaka nej a ešte zo začiatku sme niečo skúšali najprv tradičnou zelenou syntézou, to je proces, kedy si pripravíte extrakt z nejakej rastliny, čiže ako keby ste si urobili čajík z niečoho. No a potom to zmiešate s roztokom dusičnanu strieborného, no a celé sa vám to začne tak zakaľovať do hneda, no a následne tá analýza by ukázala, že teda vznikli tam strieborné nanočastice. To je taká nanosuspenzia, ktorá sa následne môže testovať na antibakteriálne účinky najčastejšie, ale samozrejme aj na všeličo iné. Tu je len také špecifikum, že keď sme s manželkou začínali, tak sa nám podarilo náhodou vytvoriť takú nanočasticu v tvare srdca. Romantické celkom. Áno. No a potom následne sme to, ako keby tá suspenzia ako taká nie je veľmi stabilná a je možné teda rôznymi technikami, či už pridať nejakú organickú látku biokompatibilnú, ktorá tie nanočastice obalí, aby sa k sebe až tak nemali, lebo to je najčastejší problém u nanočastíc, takzvaná aglomerácia. Tak my sme to skúsili premlieť v jednom z tých mlynov, čo máme, v prítomnosti jedného takého polymeru, polyvinylpyrolidon. No a výsledok bol, že tá stabilita išla rapidne hore, že ešte napríklad po pol roku stále tie častice neboli vôbec aglomerované, zatiaľ čo v prípade, keď tam ten polymer nebol, tak už po 2-3 týždňoch to bolo vyslovene vidieť aj okometricky, že teda tam došlo ku tomu zlukovaniu. Čiže to bol začiatok, no a potom ja som si povedal, že tak poďme pomlieť rovno rastlinu ako práškovú s práškom dusičnanu strieborného. Také práce dovtedy neboli dostupné. No a fungovalo to fajn. Tam je ale taký problém, že vy tej rastliny môžete dať samozrejme rôzne množstvo, ale na rozdiel od tej zelenej syntézy tam máte všetky tie látky z tej rastliny a potom ten produkt obsahuje aj ako keby organický balast, ktorého sa potrebujete zbaviť. Takže to je niečo, čomu sa venujem v súčasnosti, že ako to urobiť nejak tak environmentálne priateľnejšie. Ale všeobecne bolo možné pripraviť také prášky, ktoré mali antibakteriálnu aktivitu. Čiže sme ako keby odbúrali to využívanie tej, no v tomto prípade to bola voda, ale samozrejme je to tiež ako keby proces navyše a zároveň je to dvojfázový proces, ten klasický, lebo musíte si urobiť extrakt a potom to zmiešate. My sme to urobili v jednom kroku. No a snažili sme sa na to využívať také bežne dostupné rastliny, ako ste spomínal, či už duška materina, levanduľa a tak ďalej. Takže tam to fungovalo pekne. No a potom mám spoluprácu s doktorom Gogom z UPŠ-ky, z prírodovedeckej fakulty, ktorý je lichenolog. To znamená, že... Lišajníkolog. Áno, áno. A jeho šéf, profesor Pačkor, chodil na také expedície a bol dokonca aj na Antarktíde. No a zbieral teda lišajníky aj stamať a my sme robili takú štúdiu, že sme do toho nášho mlyna nasypali 1,5 gramu lišajníku a 1,5 gramu toho dusičnanu strieborného. No a sledovali sme, aké budú rozdiely medzi tými lišajníkmi zozbieranými z rôznych miest, pretože samozrejme, keď to rastie niekde na Antarktíde, tak tam je veľa UV svetla a ten lišajník ako keby všetku svoju energiu investuje na svoju ochranu a nevytvára nejaké látky, ktoré sú schopné napríklad tej redukcie striebra, lebo pri tej reakcii dochádza ku redukcii strieborného jónu Ag+ na elementárne striebro Ag0. No a keď sme to porovnali s nejakým lišajníkom, ktorý bol získaný túto zo Slovenska, tak
tá reakcia s tým slovenským išla oveľa lepšie, pretože obsahoval oveľa viacej tých tzv. Sekundárnych metabolitov, ktoré sú schopné tejto redukcie. Takže u lišajníkov bola ešte tá výhoda pre nás, že tam, keď dáte ten lišajník do vody, tak tie látky, ktoré sú schopné tej redukcie, v nej nie sú rozpustné. Zatiaľ, čo v prípade nejakých bežných rastlín, áno. No a vlastne naša mechanochémia vedela tú reakciu urobiť aj v tomto prípade, teda keď tie látky neboli rozpustné. Mm-hmm. Čiže preto si myslím, že to bol aj hlavný dôvod, prečo sa nám podarilo to publikovať v dobrom časopise. Ja, spomínali ste, že výsledkom týchto postupov sú prášky s antibakteriálnymi účinkami. Kde by sa dali využiť takéto materiály? Tak aj moja manželka momentálne pracuje na nejakých geloch, že vyslovene to proste dostať do nejakej takej formy a potom napríklad sa to môže niekde natrieť a vlastne tá interakcia bude tam taká zaujímavá. Ďalej už sme to aj trošku testovali v zmysle, že dať to napríklad do krmiva nejakým sliepkám alebo niečo také a zisťovať, že či teda bude tam nejaká antibakteriálna ochrana. A tie všeobecne, no tie aplikácie toho nanostriebra sú veľmi rozšírené, či už nejaké antibakteriálne ponožky alebo nátery v nemocniciach, tak vlastne ak by tam bola nejaká rastlinka ešte spolu s tým, tak to by len bola ako lepšia vôňa. Ale samozrejme to sú otázky už skôr pre ľudí, ktorí sa venujú nejakému aplikovanému výskumu. My skúmame hlavne teda tie procesy toho, ako to možno pripraviť. Mm-hmm. Vy ste spomenuli jedno slovo v tých predchádzajúcich odpovediach a viem, že jednou z takých hlavných oblastí vášho súčasného výskumu, nielen teda vášho, ale vašej skupiny, sú chalkogenidy. Priznám sa, že netuším, čo to je. Áno, znie to rozostrašne, ale nie je to až také zlé. V periodickej sústave prvkov majú niektoré skupiny špecifický názov. No a jedna skupina sa volá chalkogény a to je skupina kyslík, síra, selen, telúr, polonium. No a tieto dva, kyslík a polonium, sa ako keby trošku odšleňujú z tej skupiny, lebo tie zlúčeniny, ktoré sa pripravujú, tak majú trošku iné vlastnosti, ale zlúčeniny síry, selenu a telúru sa nazývajú chalkogenidy, lebo tam máte chalkogen, no a my sa venujeme kovovým chalkogenidom, čiže nejaký kov reaguje s chalkogenom a vznikne nám kovový chalkogenid. No a to je oblasť, ktorej sa v rámci nášho oddelenia venujeme už dlhodobo, dávno predtým, ako som ja prišiel na ústav, sa tomu už môj otec venoval. A práve aj ten tetraedrit, ktorý som spomínal, tieto sulfídy, napríklad ak si zoberieme teda zlúčeniny síry, lebo tie sú najbežnejšie, tak sa nachádzajú v prírode ako minerály a veľmi často slúžia ako zdroj práve nejakých kovov, ktoré sú potenciálne využiteľné v nejakých materiálových aplikáciách. Čiže ako som spomínal, ten tetraedrit, tam je to napríklad ako zdroj antimonu, ale potom sulfídy medi, ako napríklad kovelín alebo chalkozín, to sú také minerály typické, ktoré môžu slúžiť tiež ako zdroj medi potom pre ďalšie aplikácie. No a zameranie toho nášho oddelenia v tých rokoch pred môjim príchodom sem boli teda hlavne v tom, že ten minerál pomlieť a následne to dať do nejakej kyseliny alebo nejakého činidla, ktoré by ten kov z toho dostalo preč. No a aby sa dal použiť ďalej. A bez mletia to bolo strašne ťažké, ale to mletie výrazne napomohlo tejto veci, že vlastne keď sa porovnali potom tie krivky, tak to bolo oveľa, oveľa lepšie pre tie mleté vzorky. No a to bol začiatok. A následne potom sa aj v literatúre svetovej začali objavovať práce, že táto skupina kovových chalkogenidov je veľmi zaujímavá pre rôzne také materiálové aplikácie v energetike, napríklad termoelektrické materiály, to znamená, že premena nejakého odpadového tepla na elektrinu,
alebo napríklad na rozklad nejakých organických farbív. To trošku súvisí s tým, čo ešte môj predchodca, čo vyhral to ocenenie, docent Almaši, tak on tiež spomínal fotokatalytický rozklad nejakých organických farbív, tak to isté sa dá docieliť aj za pomoci sulfidov alebo selenidov kovov, čiže kovových chalkogenidov. Mm-hmm. Teraz, ak to, zatiaľ sme hovorili o tom, že čo bolo a je doteraz, aké sú také možno vaše plány do budúcnosti, možno blízkej, vzdialenej, či nebodaj sny, že čo by ste chceli ešte dosiahnuť? Tak ja stále tak poškoľujem aj po tej akademickej kariére, čiže veľmi by sa mi páčilo, keby som na nejakej univerzite prednášal napríklad predmet mechanochémia. To je taký, by som povedal, cieľ ako krátkodobý. Rovnako sa snažím dopracovať aj k titulu doktora vied. Už teraz to vyzerá celkom fajn, lebo už som prešiel tým prvým ako keby sitom na tej komisii SKVH. No a ak všetko pôjde dobre, tak budúci rok, niekedy na jar, by mala byť obhajoba. Takže to sú také krátkodobé ciele. No a samozrejme tá technológia, tá oblasť tej mechanochémie, tých reakcií medzi napríklad sírou a kovmi je veľmi zaujímavá. Aj v tej dokrutke, čo bola ku tej súťaži, tak tam bolo možné vidieť taký, ako keby takú malú explóziu v tej mlecej komórke, ktorú som mal ako v rukách. A tento proces je veľmi špecifický a to je takzvaná mechanochemicky indukovaná samosa šíriaca reakcia. Je to, po slovensky to znie katastrofálne, ale po anglicky to má celkom zmysel. Jednoducho skrátka je MSR. No a táto reakcia prebieha ako keby taká, že výbušná reakcia, že nič sa nedieje a potom počas toho mletia naraz v jednom momente to všetko zreaguje na ten chalkogenid. No a práve tá reakcia medí a síry týmto spôsobom je niečo úplne nové, čo sme my, teda ešte v roku 2016 sme prišli na to ako prví. No ale tam je veľa takých nezodpovedaných otázok v tejto oblasti, že prečo to tak ide, čo všetko musí byť splnené, aby ten proces prebehol. Tak na tieto také základné fundamentálne otázky sa budem snažiť nájsť odpoveď v budúcnosti. No a samozrejme potom nejaká taká aplikácia priemyselná alebo nejaká komercializácia nejakého procesu, ktorý my v laboratórnom meritku zistíme, že funguje dobre, tak to by bolo tiež vynikajúce, ale na to samozrejme potrebujem dobrých partnerov z hľadiska už potom toho priemyslu alebo nejakých ľudí, teda, ktorí majú s tým skúsenosti. Tak budeme držať palce, nech sa to všetko podarí. Ešte raz gratulujeme k oceneniu a ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.